po polovci hore. Dobre, a tu nevidíš? No hore. Dobre. Tak si pojdeme na trénovať, ako vedem po polovci. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hrá zhodnica, blíži detský Silvester je tu. Najprv si dáme, že hurá Silvester. Hurá Silvester. Hurá Silvester, jo? 3, 4, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Počúvajte, kedy to strieľalo, tu všetci na zem ľahnuť, áno? Ja sa rovno brať. Vypálené. Takže, dáme si ešte pretiky a budeme na diskotéku. Diskotéku! Alebo dáme pretiky rodičov? Áááá! Poštvorovci? Dobre, takže dáme ešte pretiky rodičov a potom si dáme diskotéku. Do Ivanica chcú pretekať ruku hore a poďte za mne poštvornožky, to tu len tam doha. No, prvý otec pretiky, kto sa pridá? Druhý. Aj mamky, prvý kraja získajú kalendár na rok 2017 v detskej železnice. Takže, prosím vás pekne. Abri, behaj! Ženy, muži, ti dáme ženy zvláštne. Takže, prvý dvaja muži a prvé dve ženy získajú kalendár. Detská, a odštartujeme ich spolu, hej? 5, 4, 3, 2, 1, štart, áno? A bežíme? Bežíme po malého vyprávci, prosím, nezvalcovať ho. Takže, 5, 4, 3, 2, 1, štart! Thank you.
v každé kategorii. Zatleskáme! Aj záchodový, prosím, aby ste celý rok videli, čo máte, kam máte vyražať. Ďakujem pekne. Aj vám. Blahoželám. Blahoželám takisto. A ešte mala pani. Blahoželám. Thank you.